Ideš. Ideš. Poď. No ako to začneme vlastne? Tak ty začni. Čaute. Tak to je nám vidieť pupky. Pohode. Tak aby sme sa ono zmestili, prepáč. Aha. Bola som na pedikúre včera. Krásno to máš, počuj. Ale aj mani si si dala takú istú, ano. Nie? Áno, ja to mávam meči. Good. Nemáš tu asi kefu? Tu asi už nemám, bo moje dieťa mi všetko poberie. Dobre, kašle na to. No počkaj, však. Toto bude super intro. Ideme. No poď. Klapka. Akcia. Čaute. Ahojte. Vítame vás pri dnešnom videu, kedy sme sa spojili. Erika prišla na návštevu k nám, veľmi sa z toho tešíme. Ďakujem a ja sa teším. Ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sa vám niečo takéto bude páčiť a vymysleli sme si pre vás takú, respektíve pre nás, takú challenge, že si musíme spraviť make-up za 10 minút. Tak. No, takže normálne si spustíme časovač a čo stihneme, to stihneme a uvidíme, aké diva glam divy z nás budú. Divy to asi nebudú, ale bude to niečo určite zaujímavé, pretože za 10 minút som sa ja ako mama už dlho nedala dokopy. Lebo ja to mám väčšinou tak, že si to rozdelím na pol hodinky a popri tom krmím, prebaľujem a fungujem. Myslím, že tie, čo ste mami, to určite poznáte tiež. Takže poďme na to. Vypni si zvonenie. Saša, vypni si zvonenie. No. Nebudeme to zdržovať, pretože určite to bude zábava. A myslím, že sa zabavíme aj my, aj vy. Takže ideme na to. No poďme na to. Musím pustiť tie stopky. Ó, bože, už teraz sa bojím. Stopky? Nie, časovač. 0 hodín, 10 minút. Fuj. Je to tam. Počkaj, tak to mám ring. Vidno to. Vidno to. Takže, pripravená? Poďme na to. Všetko ideme. Pripraviť sa, pozor, štart! Dobre, a ideme normálne, že báza, všetko. Áno, všetko. Takže začíname bázami. Produkty vám nalistujeme dole do popisu, tak. Pretože to, keby sme vám tu ešte ukazovali, tak to nestihneme určite. No. Som zvedala, že kto bude skôr. Aj to, no. Á, dobre, čo? No a ako sa ideš líčiť, Saši? Neviem, čo najrychlejšie. Čo najrychlejšie. Ale akože je to reálne, dá sa to dať. Musím si to sem za 10 minút, len človek musí mať čas. Veď toto. Mm-hmm. No pri deťoch to je celkom funny. Takže... Ale tak na tých dovolenkách sme si to natrénovali však. Mm-hmm. Lebo to... tam sa ponáhľaš na večeru a proste tam chceš proste sa rýchlo... musíš. Chceš to rýchlo dať dokopy a ja mám ešte tie deti dve. No. Čiže nervózny, hladný muž už prešlapuje, kým ty sprchuješ dve deti a tak. Ty si ešte sa ani neučesala. Tak. Ešte ani nevieš, kde máš ten hrebeň. My tu máme vedľa spoločnosť, pretože moje dieťa nechce spať. No, sme matky. Tak, musíme robiť, čo sa dá. Ale nie je sama, nemusíte sa bať. Nie, má operku. Moju dceru staršiu. Ale vidíš, že to má proste výhody, že? Áno, starší deti majú výhody. A akože taký veľký vekový rozdiel, to je úplne super, lebo tá staršia už proste postráži tú mladšiu. Takže to je výhoda. Ja keby som mala deti, takže tesne po sebe. Ja si to neviem predstaviť. Ani ja. Ja akože reálne si to fakt neviem predstaviť proste. Ani ja obdivujem všetky baby, ktoré to dali. Klobúk dole. No. Ale aj tak všetky matky sú hrdinky. To je jedno, že či majú jedno dieťa alebo ale viac. Ale áno, jasne, to je samozrejme. Fakt, že... Záhul. Ale inak, vieš čo, ja to vnímam tak, že to jedno dieťa je také, že máš taký väčší stres. Uh-huh, a pri tom druhom už to tak neriešiš. Uh-huh. A tým pádom vlastne je to jednoduchšie, to druhé dieťa. Jasné. Pre tú matku. Ale ono je to presne aj o tom, že ty vlastne nevieš, čo bude, ako áno, bude. Áno.
A tiež sa vlastne musíte aj spoznať, akú má povahu, ako reaguje a tak ďalej. Lebo povedzme si pravdu, nie sú všetky deti anieličky, ale samozrejme nemyslím to na svoje. Ja robím si srandu. Ale je to tak, no. Je to občas. Áno, každé dieťa je iné, to je prvá vec. Aj každá matka je iná, ale každá sme super, takže... Netreba sa porovnávať, pretože nie, každá sme super. Presne tak. Bože, ja mám pocit, že už si veľmi predo mnou. Makam, jaká Fredka. Na Saša ma donútila dať si dole obočie, pretože to som mala spravené. Chcela som trošku popodvádzať. Nie, dnes nepodvádzame. Dnes sa bavíme. Dnes je to fun. Dneska to ani nie je o tom, aby to bolo úplne dokonalé, hej, ale predstavte si, že máte proste 10 minút na to, aby ste odišli z domu. Tak to nejako rýchlo to musí vyzerať. No ináč, ja som minule išla von, asi tak po 100 rokoch s kamoškou a tiež som sa proste líčila strašne rýchlo a ešte som sa líčila pri hroznom svetle, takmer po tme. A keď som si sadla do auta, tak tu som mala taký fľak a vravím kamoške, že prosím ťa, nemáš tu bronzer alebo lecenku? Ale že nemám. A že dobre, nevadí, aj tak tam bude tma. Proste. To už bol extrém. No stáva sa to, akože aj nám sa to stane, tak. Že máme niekde fľak. Ale to bol, že fľak. A mne sa tiež koľkokrát stalo, že nakoniec to nebolo podľa mojich predstav. Ale tak čo už, no? No dobre, koľko máme? Ešte máme 6 minút. Dobre, som pomalá. makaj, devča. Nemám tu púder. Oh. Nevadí, poradím si bez pudru. Ja som ešte aj začal zatvárať tie produkty, oh my god. Som poriadna. Dobre, okej. Okay. Dobre. Celkom. Ja idem na to obočie, lebo... Áno, ideme na obočie. Pokazená lícenka. Dobre, zoberiem si asi toto. Včera som si ináč kúpila túto ceruzku, novú, Maybelline, a mám odtieň soft brown. A veľmi dobre je to. Myslela inak... som si, že to bude veľmi teplé, hej. Ale vôbec nie. Dobre ja to je. Ja mám inak tiež rada niekedy bledšie ceruzky, lebo vyzerá to tak prirodzenejšie. Áno. A presne, že keď prečešeš tie chlupky, tak to vyzerá lepšie. No ja idem na obočie až v piatok, takže ja som taký zúrvalec nevytrhaný. A čo si dávaš aj laminovať? Nie, iba zafarbiť a upraviť, pretože ste mi písali, že mám hrozné to obočie, tak som... tak som sa nechala inšpirovať. Tak som si dala záväzok, že budem chodiť na to obočie. Ale veď... Proste, ale nie, niekto to nemyslí ja zlom. Ale nie, to nebolo myslené zlom. Ale ja si to priznám, ja s tým obočím mám reálne problém. Ale aj ja. Ja to nevidím, tú symetriu a proste... Ja to, môj mozog si nevie spojiť tú pravú a ľavú stranu. A zrkadlový obraz, to je no. Akože... Dáme mozog, je to moc komplikované. Obočko je stále komplikované. To proste, aj keď líčim klientky, to nikto nemá rovnaké. A... Je to také, no. Proste človek musí mať na to ruku a ja s tým mám tiež problém. No, ja úplný, ale ja si to priznám a snažím sa s tým pracovať. Tak. Fuj, strašne mi je teplo. Je tu 300 stupňov, v Bratislave máme aktuálne okolo... Pozrieme to. No, máme 32 stupňov, ešte tu na nás svietia softboxy a ring light, takže... Baby, ktoré s tým majú skúsenosť, viete, o čom hovoríme. A ešte sme aj matky, doteraz sme uspávali. No. Ale máme na sebe borotálko. Tak. Dobre, to ovocie, to akože už končíme, lebo... Lebo? Lebo to nestihneme. No ináč, ja som vravala Saši, že ja som dosť spomalený človek a dnes som stávala o 3 ráno, pretože bol spln a nemohla som spať. A o 4 som mala aj tak budík, takže už sa mi ani neoplatilo ísť spať. A mám pocit, že som ešte o to pomalšia. No náhodou. Pozri sa za to. Ideš rýchlo. Počkaj, toto mám nejako od ceruzky niečo?
Ináč, aký hack som dneska dala v aute, keď som sa líčila, aby som nešla úplne taká vytretá? Tak som si normálne dala na miesto kontúrky, pretože som nemala kontúrku ceruzku na obočie, túto soft brown. Áno, a vyzeralo to veľmi dobre. Ale to je taký insta hack, že... A nechcela som ísť len tak, že si dám lesk. Chcela som si proste spraviť ten obrys na perách, lebo ja ináč nemám žiadne pery. A vyzeralo to super. Takže babi, ceruzka na obočie. Ak nepoužívate čiernu alebo šedú. A úplne super. No a keď si do stredu dáte ešte tekutú licenku a na to lesk? Pecka. Topka. Dobre, ja už si dám ten lesk a idem na oči. Ideš plampovať? Dávam si Fenty iba. Pozri sa, tu aj tie nestíham. Ušiši, Mariši. Nám to tu dieta a máme minút 30. Kokos. Poďme na to. Dobrá si. Dobre. Erika, zaber. Ty si dávaš linku? Dobre. Ja. Neviem, či bude symetrická. To ja by som nedala toto. Ty máš tiene. No. Ale tiež mám iba licenku, ináč, na očiach. 58 sekúnd. Kokos. Strašne rýchlo to zbehlo. A mám len jednu vrstu, ale tak nevadí, nevadí. Dobre. Maskara, maskara, rýchlo maskara. Koľko máme? Máme 16 sekúnd. Dobre. Dám si ja tieň. Daj si. Aspoň do tých vnútorných kútikov. Si? Si? Som. Super! Dobre. Dobre, dali sme to. Dá sa to. Dá sa to. Strašne mi je teplo. Z toho ponáhľania. Spotili sme sa. Už to môžem vypnúť, že? Ale dobre si to dala. Aj ty na si pani. To dobre dala. Wow. Môžeme si zatlieskať a môžete to kľudne skúsiť aj vy. Odštartovať si časovač. Hej. A dať si 10 minút. Teraz si to čekneme. No. OK. Okej. Okay. Nie je to zlé. Nie je to zlé. A 10 minút. A na to, že máme aj obočie, no, ja som si myslela, že... No. Odšteca. Ja som si myslela, že obočie bude najväčší problém. Ale dali sme to. Dali sme to. Lebo mne obočko trvá stále najdlhšie. Aj mne. Mne obočko a linky. No, to je presne. Plný des. Ešte sme uvažovali, že ti si nalepíme aj umelé mihalnice, ale to už by sme nedali. To by som potrebovala ešte extra 5 minút. Hej, aspoň no. Ja. Určite. Určite, no. Minimálne aj to lepidlo, kým no, schne. Tak, ale bolo to super. Aj keď to bolo rýchle. No, to bolo asi ináč najrýchlejšie natočené video, ktoré som kedy robila. No, to je pravda. Asi aj ja. No, čo poviete? Ohodnoťte nás, či sme to zvládli, či sme to spravili podľa vašich predstav. Dáme si nejaké close-upy? Môžeme. No, tak môžeš ísť. Môžem ísť. Mám prednostné právo close-upu. Ale dobre si to dala, pekne. Ešte si si dala aj tie linky, to by som ja nestihla. A ty máš tienie zase. Tieto moje kraťasy. Akože nemám to nejak extra super, ale... Je to dobré. Ale je to OK, ináč to licenka... Je to veľmi dobré, vôbec sa nemusíme hambiť ísť teraz na kávu. Tak. Úplne bez problémov. Aj pôjdeme. Aj pôjdeme. Na zmrzlinku. Tak, na obed na kávu a na zmrzlinu. Tak. No a... Vyskúšajte túto challenge aj vy. Dajte nám vedieť, či ste to skúšali sa odstopovať za 10 minút. Tak. A keď chcete vidieť viac videí, kde budeme spoločne, takže lajky a komentáre po toto video, aby sme vedeli, že v tom máme pokračovať. Presne tak. A nebojte sa budiť ďalšie videá aj u Eriky. Tak, tak. Takže my sa na vás tešíme a majte krásny deň. Čaute. Ahojte.